Čaute ľudia, dneska vás vítam u videa, dneska si povieme, čo dostanete zo tých súťaží. Bude to celkom nie kratšie videjko, lebo sa tu ešte o niečom inom povie, o nejakej situácii, čo sa deje. Sa porozprávame, takže poďme na to. Prvá vec, ináč, či by ste chceli, že by som strihal videa, lebo ja akože chcem strihať, hej, lebo mám typka, čo mi striha, alebo typka, či typkyňu, hej, typkyňu, čo mi striha reálne. Takže som taký chill. Kámo, typek si čo myslí? Ja sú... A tu už tak, tu zahral, ne? A dobrá, jeden bomby, ne? Ináč, mali ste... hej, ináč, keď ste mladší, tak ako ste si užili karneval? Ako ste si ináč užili karneval? Hej, lebo dneska my sme mali karneval, hej. Môžete mi aj napísať, že čo ste boli ako kostým. Dobre, ináč prvá vec. Ja keď vám ukážem, vlastne vy keď napíšete odpoveď, tak ja vám potom odpíšem dobre. Keď vám toto odpíšem pod komentár, tak to znamená, že ste v súťaži zapojení o výhry. Duck. Prvá otázka je duck. Celestial duck. Celestial duck. Radioaktívny WoW Escape Tsunami for Brain 82 alebo 83 level. Teraz neviem, hej. Dobre, ďalšia vec. Nezabudnite, moja hra sa blíži a nezabudnite ani zajtra sa kúkať do groupky, či do tej skupiny. Kámo, to čo je? Shotgunku! Dobro. Dobre, takže prvá vec. Sú tu killy? No jak? Killičky. Každý sám za seba, ne? Kámo. Ja to lívnem, lebo nechceme tu, že by som sa rozvieskal, kámo. Lebo som sa dosť rozvieskal. Takže, prvá vec, ktorú by som vám chcel povedať, čo ešte potom na konci vám niečo poviem. Extra opäť. Tak, prvá vec. Príde áno, Huggy Wuggy, Escape Tsunami for Poppy Playtime. Ja som tu celkom ešte noob. Ruin Crafty, neviem, Bobby Critter, Puggy, Ruin Catnapa mám, ja chcem strašne normálne Catnapa, ale Dory is Russia, is crying, that you wanna Dory, why Dory. Takže, určite vám odporúčam hrať vlastne. Hej, toto. Mať odber, nech vám neujde zajtrajšie video, lebo zajtra je Valentín, hej. Zajtrajšie video nech vám neujde, lebo tam sa niečo dozvedete, čo bude ope. Nie tak ope, ale chápete ma, moja grafika, hej. Že má 48 speed. Super fast. No super slow, ne? Smysl, ne? Dobre, určite vám poviem, ja sa strašne teším na vlastne Kissimisi, Huggy Wuggy a Kissimisi. Ale si beriem Dogdale, ne? Dogdale celé. Aha, vidíte, ja ho nedržím, lebo to je čo je divné reálne, aké... Nie, ide ultra fast, ide aura farm. Ja som to vedel! Že som mal ísť potom dole. Tam je.
Dobre, už je tu. Dobre, ideme. Yes, mám ho. Takže určite vám poviem, že Dog Dealex vám vraví niekde ti odbeh. Takže vec prvá. Nezabudnite, že o týždeň vychádza Chapter 5, takže dúfam, že nájdem na Robloxe už nejakú hru. Ja sa strašne teším na prototypa a Lily. Lily má byť nový zaporák v tej hre. A dúfam, že aj na Robloxe dostaneme takú hru. Čo by som akože fakt chcel, hej. Prvá vec. Co som to chcel, kamo? Čo je, kamo? Čo to má znamenať? Bro. You really? Go to spawn. Kamo, catnap creators. Kamo, kde je catnap? Ale rainbow, ja nechcem rainbowého. Ja chcem nikoho mythical. Ja chcem mythical nejaká bombíny guzíny, kamo. No dobre, toto ako bol... Ešte máš... Nie, čo zase... Kamo, tam je rainbow. Nie, kamo, ja idem po Boxy Boo, ne? Boxy Boo! Ten tam padne, ne? Boxy Boo, kamo, ja beriem Boxy Boo. Mňa nikto neodradí o ňoho. Ber, ide so mnou. Idem spolu. Určite nezabudnite na túto vec. A čo vyhráte na druhej otázke? V druhej otázke vyhráte jednu vec. No, dva veci. No počkaj, ja ešte poviem k tej jednej, opakujem vám. Duck, radioaktívny 83 alebo 82. A potom ešte môžete dostať... Potom ešte buď... 100% bude ešte Zung Lazur, ktorý má 89. Ja si ho upgradiem na 10, nie? Tak 4. No, tak na 3. A proste tam... To tak bude. Čo som to chcel, hej? Zung Lazur je normálny, hej, že by ste vedeli. A čo vyhrajete v tvojej súťaži? V Break a Lucky Block dostanete zadarmo, všetko je to zadarmo, hej, len musíte vyhrať a potom kontaktovať, máte zlo. Proste, pýtajte si ma do friendlov, ja vám to dám, hej. Lenže mňa zaujíma, v mojej hre, kámo, sa možno jak dohoneme, keď bude. Nie, ale kedy budú vyhrcovať, to už som asi vravel, teraz neviem. Ja neviem už ani. Kámo, to čo je, kámo? Ja tu mám 0 aura farming. Ale kámo, ako ste si ináč užili karneval? Nič. Ne, dneska my sme mali, neviem, napíšte mi, či vy ste mali karneval. A povedzte mi, prosím vás, máte, neviem, či to len my máme, dúfam, že nie len my, lebo beda vám, ľudia. Nie vám, ale tým, čo kamo to vymyslel, to kto vymyslel, tak reálne, bude, za 15 minút. Čo je to player? The player. On the player. Huggy wuggy huggy. Prismatic evolution. Busted. Tak ten ide bomby, ne? Nejde bomby. Dobre, poďme si prvú vec. Nezabudnite, že táto nová hesička príde. V mojej hre sa môžeme možno dohodnúť, hej. Proste také. Nezabudnite, že výhercovia, možno vy tam budete, hej. Mňa zaujímalo, ja možno keď budem robiť niečo jak Tombolu, kámo. Lebo, kámo, neviem, či poznáte Tombolu, ale to by ste asi mali poznať, nie? Ne? A Tombola... Menší bug sa si stal, kámo. Menší bug sa stal. Ja ho nemám.
Ja ho nemám nikde. To čo je, kámo? Na číbok. Dobre, ďalšia vec. Takže, či ste si užili karneval? Určite. V mojej hre som chcel zrobiť tombolu, kámo. To by bolo akože dobré, že by ste písali komentáre. Ale však zajtra nezabudnite si špeciálne videjko kúknuť. Toto videjko bude dosť špeciálne. K videjku sa hlavne vyjadrím v mojej tej skupine na YouTube, sa mi zdá. Ne? Kámo, Pianosaurus. Kámo, tu niekto zapomnul na Pianosaurus. Dobre, určite nezabudnite na tieto vecičky, že súťaž. Takže určite tam, kámo, čom ide, niekto spavne ultra fast, kámo. A teraz je super fast. Kámo, to čo je? Ináč, nepredpojal som to, iba menší triček. Nie! Kámo, nie. Kde je? Kámo, on mi zmizol. Chceš mi povedať? Môj Pianosaurus zmizol? Kámo, nie. Dobre, určite nechajte si odber a dajte like pre kámo Pianosaurusa. Pianosaurus. Takže, že by sme ho získali naspäť, kámo. Takže, som tu naspäť, hej. Ideme už k Prismatic Evolution. Dobre, Kubo, nezačínaj, prosím, s tým. Takže, jak nabízo z Le Mans. Takže určite nezabudnite na takúto dôležitú zmienku. Kamo, Dával mi ho. Ne. Ne, tak bek si ho sebec. Sejem ti na takého tu sráčku. Ja si berem doktora. Do doktor. Nie, ja nejdem, ja to nebudem teraz riskovať. Jak vtedy, so super tým. Hej. Určite nezabudnite na veľa vecí, ktoré som dneska povedal. Dobre, ja už asi budem pomaly končiť, nie? Nie, nebudem, lebo sa mi... Ja ťa zbijem. To je moje. Ja ti budem zrhať, ne? Dobre, ja zdrhám. Že by ma netrafil. A keď mi teraz príde... Kamu ide slow. Nie. Nie. Dobre, aura farming. Nie. Kamu, nie. Tak, toto som ja som get out. Nie. Dobre, nikto si toho nevšimol. Yes, je to tam. Mám prvého prismatika. Yes, je to tam. Kámo, prismatik. Je tam. Borci, bomby. 6. Dobre, takže nezabudnite veľa vecí. Takže zajtra, niečo budem dávať ohľadom vlastne toho. Ohľadom vlastne mojej hry. Budem dávať do grobky, že by ste sa dozvedeli. Už aspoň zistíte, o čom tá hra bude, hej. To určite ešte dneska napíšem, že o čom tá hra bude. Hneď po videu tam napíšem a dám možno aj fotku niečoho, hej. A môžete písať a dám vám aj otázku, hej. Špeciálna otázka pre vás, hej. Ako ste si užili reálne? Neviem, či už vy ste mali kanál, bo my sme museli mať.
Takže, povieme si prvú vec. Jak sa to volá? Že vy, ak ste mali toto... Dobre, dávam otázku. Vaša dnešná otázka bude... Že ja som to dneska som istečne vravel. Že kedy vyjde moja hra. Ja som to nevravel, hej. Ale môžete si tipnúť, hej. Mňa zaujímajú vaše komentáre, že jak dlho, že kedy vyjde moja hra. Dobre. Dúfam, že si užijete videjko kamo Rainbow, mi chceš povedať. To nerobíš si srandu, nie. Oni si robia srandu zo mňa, že? Prismatic Rainbow, tak to je brutal. Určite nezabudnite na veľa vecí. Ja už to vrajím posledný krát. Takže dneska som vám objasnil, čo budete mať v súťaži. No a ešte vám poviem k tomu Brig Lucky Block, keď som to myslím, že nevravel som to. Dostanete Bakrama Mata ako goda, hej, to asi viete, je to god. A k nemu ešte jedného Dragona Cannelloniho. Dragon Cannelloni, áno, Free Dragon Cannelloni. Čo je brutálne OP ako tento doktor, ktorého možno niekedy dám. Hej, choďte si do toho zahrať, je to dobré, hej. Dúfam, že tu príde update, kámo. Ale chodia tu updatey, hej, chodia. Takže, idem sa končiť pre update. Nezabudnite na tieto všetky vecičky. Ideme do servers. Dneska to bude kratšie video. Nie, 22 bol to. Nie. Ale príde tu update. Je totálny, ľudia. 19. februára. O deň neskôr, lebo vlastne Poppy Playtime príde 18. New Rarity, Admin Abuse. Ja sa strašne teším. Notify me, ja tam prídem. Ja vám to reálne natočím 19. Dúfam, že to nie je. Monster a Evil. Kam oni tam majú catnapa. To je husté. Kam oni tam majú catnapa. Reálne dobre. Ja sa joinujem do komunity, ako vy tu musíte odebrať. Kámo, ale to by mal byť nový ktorý by mal byť, ja si myslím, že ten nový, že chcete si na konci, počkaj, ja vám to ukážem reálne, dobre, aj tu, a tu čo má prísť? Nič k tomu, a tu tiež nič. Ideme sa kúknúť na YouTube, kámo, lebo ja mám od Mob Entertainment odber, ako vy musíte mať tu odber, takže hneď tam vám ukážem, keď budem tam proste, hej. No bude, nenašiel som to proste na YouTube. Bez toho to budete nejde nájsť, takže môžete si to ísť skúknúť, je to dosť dobré, len musíte dať odber Mob Entertainment. Majú tam celkom veľa odberateľov, hej. Takže Mob Entertainment chcete dať odber, nech vám takéto videjka neujdu z ich vlastne toho. Dobre, takže kámo, toto som videl, kámo, na YouTube. Dobre, kámo, mám trošku kamerku. Dobre, kámo, toto som videl na YouTube celkom. A to je dobré. Toto si možno môžeme hrať, ne? Však som dostal, kámo, Grow Garden, ne? Co je? Climb all. Dual all. Climb all. Dobre. A mám je $6. $6. A čo je tu? Jandel je najlepší. Tak. Mr. Feast. I show slow. What the hell? Mr. Rich. Dobre. Koho tu máme ešte? Koho to tu asi tak máme? Cracking Mine. Hej, toho poznám. To je z toho Grow Garden vlastne. A nie je to niečo, čo by sa bolo získať free to play? Nedá sa niečo, čo by sa dalo získať free to play, kámo. Lebo to sú samé pay to win. Lebo Robuxy, ja nechcem Robuxy, kámo. Takže poďme si prvú vec, kámo.
A na druhej strane niečo není? Aha, iba toto. Fakt. Dobre. Takže, pre dneska to bude všetko. Nezabudnite na všetky veci. Ja pôjdem asi hrať teraz. Ne? Nezabudnite, hej. Možno hneď po tomto videu pôjdem dať na YouTube vlastne to. Do tej skupiny. Takže nezabudnite mi tu hodiť odber, ne? Nech vám neujdu ďalšie videá, ja tu niečo kúkam, hej, nejaké. Nech vám neujdu nové videjka a ďalšie veci. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa a zatiaľ čus.